Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi. Celá Šuja poznajú mnohí obyvateľia Rajca i širokého okolia. Dnes na jej mieste vyrásla pod patronátom firmy Drevodom Rajec nová štýlová a príjemná reštaurácia. My sme sa o nej snažili dozvedieť niečo viac. Brončeková, ženy vraj majú veľmi dobrý vkus pri zariadovaní interiéru a tento interiér je veľmi pekný. Podielili ste sa aj vy s nejakými svojimi prípravami alebo návrhmi prípadnými? Veľmi veľa času mi to zobralo, ale zase ma to veľa obohatilo v mojej robote, že je to taký nový rozmer v mojej práci. Tak nám prezvedte, čo sa vám podarilo tak návrhnúť, čo ste tak presvedčili manžela, že by sa to určite páčilo ľuďom? No, v prvom rade som stiahla všetky možné reštaurácie na internete, pozrela som, čo by mohlo byť, potom mi to manžel zrešeršoval, stoličky, poťahy, stoly, nohy stolov, s tým boli problémy, so všetkým možným, takže obrusy, detaily. V čom vidíte prínos tejto reštaurácie pre obec Šuja? No, ja vidím tento veľký prínos pre obec, pre našu obec, lebo takéto niečo sme tu ešte nemali. Je to veľmi krásna reštaurácia vybudovaná. Spomenali ste, že reštaurácia už bola otvorená týždeň. Boli ste tu už aj vy na obed? Áno, pravda, že bola som tu už trikrát a sa nám tu veľmi páčilo, bolo to veľmi príjemné prostredie. Veľmi dobre tu majú menu a dobré varia. No, takže sa človek tak schutí náje a v príjemnom prostredí. Vás poznajú ako majiteľa firmy Drevodom Rajec, ktorá sa orientuje predovšetkým na výstavbu zrubových domov. Dnes tu otvárame s vami reštauráciu. Prečo práve reštaurácia? Priznám, že reštaurácia samozrejme nie je celkom našou doménou, ale rozhodli sme sa postaviť tento objekt práve z toho dôvodu, aby sme ako firma mali svoje zázemie, aby sme mali kde privítať našich partnerov, hostí a aby sme si mali kde posedieť. A aj z toho hľadiska, že som videl, že tu na okolí, v tejto Rajeckej doline, ktorá má úžasnú atmosféru, nie je nič také, kde by človek mohol zrelaxovať a kde by si mohol schutí zajesť. Toto nie je finálna podoba celého projektu. Čo ešte chystáte vystavať? Plánujeme samozrejme tento objekt rozšíriť aj v exteriéri o rôzne druhy športových aktivít a samozrejme bude aj široká záhrada, kde bude grill party, kde budú večerné a letné hlavne aktivity pre firmy a ľudí z okolia, takže myslím, že bude tu veľmi veľa zaujímavého a samozrejme my plánujeme tým takým nejakým gestom, preto sme si aj vybrali túto lokalitu, aby tak ako v minulosti bola Šuja a Rajec spojená, tak dúfam, že sa nám to podarí, chceme postaviť chodník zo Šuje do Rajca a tým spojiť tieto dve mesto a obec tak, aby boli raz v budúcnosti možno jedno. Na čo sa špecializuje vaša kuchyňa? Nie sme priamo úzko špecializovaní na nejaký druh jedla. Chceme vyhovieť čo najväčšiemu počtu zákazníkov, ale našou takou silnou stránkou chceme rozvíjať grillované špeciality, gurmánske špeciality a takisto aj niečo by sme chceli robiť z morských produktov. Kuchyň, kde sa všetko pripravuje na dnešné pohostenie. Chcem sa spýtať, na čo je reštaurácia zameraná? Máme rôzne druhy jedál, môžu si hostia vybrať buď hydinu, bezmesité jedlá, dokonca máme aj delenú stravu, čo sa myslím, že v iných reštauráciách nejako ešte nezabehlo. Máme rôzne exotické jedlá, krokodila, antilopy, máme pštrosie meso, ponúkame aj raňajky, vlastne ponúkame menička, tri druhy na výber denne, nejaké bezmesité jedlo, nejaké sladké jedlo, nejaké mesité jedlo plus polievočka, čajík. A čo by ste nám odporúčili, keby sme k vám prišli? Aké jedlo? Máme tu špeciality, čo vlastne vyberala pani majiteľka na jej prianie. Tak máme tu napríklad Adamovo rebro. Potom ešte máme takú špecialitu, že Evine prsia. To sú vlastne kuracie prsia pripravované na nejakej zeleninke. Potom máme rôzne slovenské špeciality, máme domáce šulance, máme makové, máme štrúdle domáce. Vlastne nemáme tu skoro žiaden polotovar, takže všetko si pripravujeme tu. Manželka spomínala, že celá reštaurácia a v podstate aj návrh interiéru či exteriéru bolo všetko vo vašich prípravách. Čo všetko vás tu stalo? No, musím priznať, že ja som to pôvodne chcel nechať na architekta, na projektanta, pretože skutočne pracujeme s profesionálmi, ale mám takú zlú vlastnosť, že
do všetkého rýpem a proste toto ma chytilo za srdce a vzhľadom na to, že som sa prakticky každý deň tu chodil okolo a chcel som, aby toto vyzeralo skutočne k svetu, tak som si zobral všetky návrhy, úplne som ich prekreslil na novo a urobil som všetky detaily konštrukčné alebo aj samozrejme vizuálne a dispozičné tak, aby som mi to robilo radosť. Ja verím, že sa mi to podarilo, čo dúfam ocenia aj naši zákazníci. Ďakujem. Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi.